Máte problémy s nadmerným vypadávaním vlasov? Vyskúšajte Hairfus, unikátnu domácu transplantáciu vlasov s novou technológiou folikul. Naletia vaši rodičia na všetko. Založte im e-mail na centrum.sk a kontrolujte ich bezpečnosť. V prieskumoch sa ukazuje, že starší ľudia využívajú bežne internet na online nákupy a komunikáciu. Zanedbávajú však pritom svoju online bezpečnosť. Otočili sme zaužívanú paradigmu o tom, že rodičovský zámok musí kontrolovať deti. V našej kampani rodičovská kontrola chráni práve dospelých. Na komunikáciu tejto myšlienky sme využili vizuály, na ktorých sme použili domácu transplantáciu vlasov a domácu operáciu očí. Chceli sme tak poukázať na to, že aj zjavný nezmysel môže neskúsenému užívateľovi pripadať ako výhodná kúpa. Máte problémy so zrakom? Vyskúšajte OcuFix, unikátnu domácu laserovú operáciu očí aj s nadstavcom na zmenu farby. Naletia vaši rodičia na všetko. Založte im e-mail na centrum.sk a kontrolujte ich bezpečnosť. V Radiospote sme využili známy hlas online slovníka. Ten využívajú práve podvodníci, ktorí e-maily prekladajú z angličtiny. Som Sarah Wilson a v našej banke som narazila na človeka z vašej krajiny so sumou 500 000 libier. Za províziu vám zabezpečím všetky dokumenty na prevedenie peňazí na váš účet. E-mailový podvod by v skutočnosti nefungoval. Vedia to však aj vaši rodičia? Založte im e-mail s rodičovskou kontrolou na centrum.sk.